people, toto video bude 10 faktov o mne. Natáčam... Milujem čokoládu Oreo a mám 2 bratov. Mladší bude so mnou natáčať. A starší nie. Takže mám panický strach z pavúkov, keď ho vidím, začnem jačať. Moja kamoška si to vyskúšala, keď sme boli pri Tesku. A neviem plávať. Bývam v Šali, v takom malom meste, čo je väčšia, patrí to pod okres Šala. A moja najlepšia kamarátka je Andrea. Práve teraz ma natáča a jej kanál budete mať potom v popisku. Milujem energetiaky, musím mať aspoň jeden za deň a rada chodím von do prírody. Vždy tam trávim svoj voľný čas. A teraz bonusový fakt, mám 14 rokov. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak sa vám páčilo, dajte like a nie tak.